Starý rok sa nám už blíži ku koncu a my sme vám v tomto roku priniesli 55 videí na našom YouTube kanáli. Ako sa hovorí, najlepšia radosť je škodoradosť, tak prečo si koniec roku nespríjemniť tým, čo sa nám nepodarilo? A že je toho veľa, to uvidíte v nasledujúcich záberoch. Tešíme sa na vás v tom roku budúcom a prinesieme vám ešte viacej videí a verím, že ich budete sledovať rovnako dobre ako v tomto roku, alebo ešte o niečo lepšie. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa v novom roku. Ahojte! Upozorní ma druhýkrát, že mal by som chytiť ten volant. Nedovolí mi vybočiť, stále sleduje. Teraz ma upozorní druhýkrát, za chvíľku, a hlasnejšie, že mal by som chytiť volant. A potom dokáže absolútne zastaviť. Totálne. A pomôcť vám môže akurát tak elektrické Na test sme dostali nové C-čko. Môže byť, hej? Hej, ideš. Uh-huh. Takže, počkaj, ako dáme, že... Náš Peugeot 208 je vybavený 7-palcovým dotykovým displejom s funkciou Mirror Screen. Tá podporuje... Tu si môžete stiahnuť v obchode Google Play, pričom som sa postavil ako... 3 liter, 6 válec s výkonom 313 koní, s krútiacim momentom Asi najväčším sklamaním je objem batožinového priestoru. Papierovo 650 litrov. Aha, ešte raz. A viete, čo je na tom najlepšie? Že veľa ľudí ho používa na cestu. Prúser. Čo som bol prekvapený, tak... Čaute techboxáci. Chcete vidieť v prípade nami testovanej verzie, ktorá je označovaná ako champagne, teda šampanské, pôsobí P8 skutočne luxusne. A... Čaute techboxáci. V ruke držím smartfón, na ktorého recenziu... Takže výber je na vás. Čo vám dovolí peňaženka, alebo čo sa vám viac páči. Nie? Dobre. Nie. Pri kúpe smartfónov a tabletov je dobre okrem... Pri kúpe smartfónov a tabletov je určite dobre všímať si aj kapacitu batérie. Pretože... Ešte raz. Slabšiu výdrž zariadení dnes dokáže... Kompenzovať. Dobre. Slabšiu výdrž zariadení a nižšiu kapacitu batériu... Nepozrete si video, neprečítate si e-mail, nepozrete si Facebook Messenger... Zle. Aj keby podporoval LTE, bez dátovej služby od vášho operátora s ním nič neurobíte. Viete, prečo si táto pamäťová karta... Som sa zle pozrel. Viete, prečo si táto pamäťová karta nerozumie s týmto smartfónom? A viete, čo je to RAM alebo cloud? No, to neviem, je super. To ani ja. Ukážem vám, čo robí pamäť dobrou pamäťou. Dobre.